Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat. Dnes si prejdeme levelom menom Ladostrel. Na všetkých nepriateľov neplatí to isté. Základná syntax, premenné. Použijeme hrdinku menom Listová Narnia. Je to strelkyňa a ako zbraň použijeme presnú guľovnicu. Ciele. Hrdina musí prežiť, ogrovia musia zomrieť, zmocní sa diamantu, bonus je za bezchybný kód. Ogrovia vrhači sú nebezpečnejší ako ogrovia prežúvalci. Munchkins. Toto je ogr prežúvavec a toto je vrhač. Tak naskôr pôjdeme doprava, nájdeme najbližšieho nepriateľa pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa. Tú metódu pripojíme k objektu hrdina. Keď na neho zaútočíme, presunieme sa doprava. Znova si nájdeme nepriateľa. Takže tu sme označili tú premennú nepriateľ 1, tak musíme tú premennú použiť aj tu. Nájdeme si najbližšieho nepriateľa. Môžeme to označiť nepriateľ 2 a zaútočíme na neho. Zaútoč na nepriateľa. A nakoniec pôjdeme k východu. Spustiť. Ešte raz doprava. Dvakrát. Končím túto krátku lekciu, kde sme si zopakovali vyhľadávanie nepriateľa.